Ahojte, vítam vás pri svojom treťom videu, ktoré by som nazval pracovne kníh, ktoré by som si vzal na opustený ostrov. Otázka, ktoré knihy by sme si vzali na opustený ostrov, už zazneli v mnohých časopisoch, v televízii a tak ďalej. Takže snažil som sa aj ja zamyslieť nad tým, ktoré filmy by som si vzal, keby som zostal povedzme nejaké 3 týždne alebo mesiac opustený na ostrove, kým by prišla nejaká loď, ktorá by ma, dúfam, zachránila. Zostavil som rebríček 10 kníh, nebolo to jednoduché, pretože kníh, ktoré som prečítal, je veľké kvantum, ale tak dúfam, že som sa celkom trafil. Prvú knihu, ktorú by som si vzal, sa volá Martin Eden, napísal ju Jack London. Ďalšiu knihu, ktorú by som si vzal na opustený ostrov, to je Smäd po živote od Irvinga Stonea. Kniha, ktorá by nechybala v tomto rebríčku, je aj Zvieracia farma od Georgea Orwella. Štvrtá kniha, ktorá by určite bola na opustenom ostrove, na ktorom by som sa nachádzal, tak to je Utiekol som zo Svienčimu. Ďalšia kniha je od Murakamiho Norské drevo. Ďalšia kniha, ktorá sa nachádza v tomto rebríčku, keby som bol na tom opustenom ostrove, je Klub nenapraviteľných optimistov, ktorú som čítal nedávno. Potom je to určite román Volám sa Asher Lev. Potom by tam bol ešte od Johna Irvinga Modlitba za Owena Minnieho. A samozrejme ešte môj obľúbený autor, ktorého hlavný hrdina románov sa volá Nick Twisp. Potom ešte ďalšia kniha, ktorá by tu nemala chýbať, tak to je od Salingera Kto chytá v žite. Myslím, že to bol asi kompletný rebríček 10 kníh. Budem rád, ak by ste sa nad tým zamysleli a skúsili tento rebríček vy nejako doplniť, prípadne pridať knihy, ktoré sú vaše obľúbené a s ktorými by ste chceli stroskotať na opustenom ostrove. Ďakujem.